Etiketa. Ovládate pravidlá slušného správania? Klikli ste si na ďalší diel zo seriálu Plný rozumu. Prvý slovenský kvízový podcast, ktorý otestuje vaše vedomosti a zároveň vás niečo naučí. Máte sa na čo tešiť. Otázka číslo 1. Ak sa preruší telefónny hovor, kto by mal zavolať späť ako prvý? Po A. Volaný. Po B. Volajúci. Po C. Nezáleží na tom, kto komu zavolá späť. Správna odpoveď je B. Ak sa preruší telefónny hovor, ako prvý by mal zavolať späť volajúci. Všeobecne však platí, že ak je záujem o obnovenie spojenia a pokračovanie v rozhovore z oboch strán, ideálnym prístupom je, aby ktokoľvek z účastníkov volal späť čo najskôr. Vďaka tomu sa totiž účastníci hovoru spoja bez zbytočných odkladov. Otázka číslo 2. Keď sa stretnú dvaja cudzí ľudia, kto sa najskôr predstaví? Po A. Mladší staršiemu, po B. Žena mužovi, alebo po C. Nadriadený podriadenému. Správna odpoveď je A. V mnohých kultúrach patrí medzi zdvorilý a ohľaduplný prístup to, že mladší sa predstaví staršiemu, muž sa predstaví žene a podriadený sa predstaví nadriadenému. Je dôležité uvedomiť si, že v rôznych situáciách môže byť uprednostňovaný iný spôsob predstavenia a správania sa, preto je vždy vhodné byť ohľaduplný a rešpektovať kultúrne rozdiely. Otázka číslo 3. Ktorý z týchto výrokov je správny? Po A. Žena si v reštaurácii sama objedná jedlo ako prvá. Po B. Žena si v reštaurácii vyberie jedlo ako prvá, ale jedlo objednáva muž pre oboch. Alebo po C. Žena si jedlo vyberie a sama objedná ako druhá. Správna odpoveď je B. Za galantné a zdvorilé sa považuje, ak si žena v reštaurácii vyberie jedlo ako prvá, ale jedlo objednáva muž pre obe strany. Platí to najmä pri spoločenských udalostiach a špeciálnych príležitostiach. Otázka číslo 4. V akom poradí obsluhuje čašník hostí podľa etikety? Po A. Deti, ženy a muži. Po B. Ženy, muži a deti. Alebo po C. Ženy, deti a muži. Správna odpoveď je C. V mnohých kultúrach a situáciách je považované za zdvorilé a ohľaduplné, ak čašník obslúži najskôr ženy, potom deti a nakoniec mužov. Tento prístup zdôrazňuje záujem o pohodlie hostí a zdvorilé správanie sa v spoločenských situáciách. Je to spôsob, ako preukázať pozornosť voči potrebám hostí a rešpektovať ich pohodlie. Otázka číslo 5. Kedy sa v rámci obchodného stretnutia majú podávať ruky? Po A. Pri podpise zmluvy, po B. Iba v prípade, ak sa zúčastnení poznajú, alebo po C. Po predstavení. Správna odpoveď je C. Podanie rúk je bežným gestom pri uvítaní a predstavení sa v rámci obchodného stretnutia. Po predstavení by sa zúčastnení mali pozdraviť a podať si ruky, čo sa považuje za zdvorilý a profesionálny spôsob začatia komunikácie. Tento krok umožňuje vytvorenie príjemnej atmosféry a začatie stretnutia s pozitívnym dojmom. Otázka číslo 6. Kto vyberá miesto na sedenie v reštaurácii? Po A. Muž, po B. Žena, po C. Nezáleží na tom. Správna odpoveď je C.
V súčasnej dobe neexistuje všeobecné pravidlo o tom, kto má vyberať miesto na sedenie v reštaurácii. Vo väčšine prípadov môže ktokoľvek z účastníkov vybrať miesto podľa svojich preferencií alebo na základe dostupnosti voľných stolov. V minulosti však mohlo byť bežné, že muži vyberali miesto pre ženy. Otázka číslo 7. Kto ako prvý vstúpi do miestnosti na pracovisku? Po A. Nezáleží na tom. Po B. Žena. Alebo po C. Muž. Správna odpoveď je A. V súčasnej dobe neexistuje pevné pravidlo alebo štandard, kto ako prvý vstupuje do miestnosti na pracovisku. Poradie vstupu do miestnosti môže byť ovplyvnené rôznymi faktormi, ako sú kultúrne zvyklosti, spoločenská dynamika, hierarchia v pracovnom prostredí alebo osobné preferencie jednotlivcov. V mnohých kultúrach sa však stále dodržiavajú tradície, kde muži často vstupujú do miestnosti ako prví. To môže mať aj praktický základ, keďže muži boli často považovaní za ochrancov rodiny alebo skupiny. Otázka číslo 8. Ako podľa etikety ide muž pri schádzaní zo schodov? Po A. Vedľa ženy, po B. Za ženou, po C. Pred ženou. Správna odpoveď je C. Tradičným a zdvorilým spôsobom, ako schádzať so ženou zo schodov je, že muž by mal ísť pred ženou. To môže byť vnímané ako gesto ochrany a starostlivosti. Ak idú obaja hore schodmi, žena by mala ísť ako prvá. Tieto gestá môžu byť považované za zdvorilé a ohľaduplné voči ženám a sú súčasťou tradičných spoločenských normatív. Otázka číslo 9. Kam pri stole usadíte spoločensky najvýznamnejšiu osobu? Po A. Chrbtom k dverám a čelom k oknu, po B. Chrbtom k oknu a čelom k dverám, alebo po C. Najvýznamnejšia osoba si miesto vyberie sama. Správna odpoveď je B. Osoba sediaca čelom k dverám má lepší prehľad o ľuďoch vstupujúcich do miestnosti, čo môže byť dôležité pre bezpečnosť. Táto pozícia umožňuje osobe rýchlejšie a efektívnejšie reagovať na prípadné nebezpečné situácie alebo nežiadúce udalosti. Zároveň umožňuje lepšiu kontrolu nad vstupujúcimi osobami. A na záver otázka číslo 10. Čo by ste mali urobiť, ak odchádzate z večierka? Po A. Mali by ste sa rozlúčiť so všetkými, po B. Mali by ste sa rozlúčiť iba s ľuďmi, ktorých dobre poznáte, alebo po C. Mali by ste sa rozlúčiť iba s hostiteľmi. Správna odpoveď je C. Pri odchode z večierka je dôležité venovať pozornosť hostiteľom a osobne sa s nimi rozlúčiť. Hostitelia totiž vynaložili úsilie na zorganizovanie danej udalosti a preto si zaslúžia osobitnú vďaku a uznanie za ich prácu a pohostinnosť. Je to zdvorilé gesto, ktoré ukazuje váš rešpekt a ocenenie voči ním. Podcast Plný rozumu vám prináša lifestyleový online magazín plný elánu.sk, kde nájdete zaujímavé články. Ak sa vám tento podcast páči, dajte nám odber na Spotify, zanechajte recenziu alebo sledujte Plný elánu na Facebooku či Instagrame. A teraz pustite si ďalšiu epizódu a preverte svoje vedomosti.